Nasledujúci príbeh je o Petrovi Káčerovi, ktorý je ťažko postihnutý z dôvodu detskej obrny. On a ďalší s touto chorobou potrebujú pravidelnú kúpeľnú liečbu pre zlepšenie zdravia a všetkých motorických funkcií. Poisťovňa im však toto liečenie nedokáže zaplatiť v potrebnom množstve. Peter a jemu podobný sa aj napriek handicapu snažia aktívne zapojiť do pracovného procesu a tiež pomáhať aj druhým s touto chorobou. Životným kredom Petra je, že sa netreba ľutovať, ale žiť normálnym životom. V našej spoločnosti prevláda názor, že keď je človek telesne postihnutý, tak musí byť aj mentálne. A v podstate mňa to dosť štve. A preto vlastne mi nič iného neostáva, len deň na deň dokazovať, že to tak nie je. Videli ste už Káčera bicyklovať? Keď nie, tak sa choďte pozrieť na Bratislavskú hrádu, kde ho určite uvidíte. Ešte som na bicykli. Dostal som defekt. A keď som zavolal servis, aby im prišli pomôcť, tak po príchode mi položili zaujímavú otázku. Či mám náhradné diery, či mám dušu. Hovorí, dušu mám, dokonca aj náhradie, dokonca aj hutilku. Len jedna vec, ktorá mi chýba, je zdravé ruky, to máte vy. A preto to vás zavolal, aby ste mi pomohli. Plávať neviem, behať nemôžem, len mi treba to aký sport bol úplne najvhodnejší, aby som sa vyrovnal zdravím a zistil som, že to bicyklovanie je pre mňa najideálnejší sport. Mojou vlastnou ruku auta mám rád rýchlosť a veľce rád sa nechávam voziť v rôznych autách. Možno, že aj kvôli tomu som si vybral bicyklovanie, lebo mi to pripomína voľnosť, pohyb a rýchlosť. Od roku 1995 do roku 2006 som organizoval motoristicko-vedomostnú súťaž Rally Cesta do života. Možno, že aj kvôli tomu môj vzťah autám je takýto vrúcný, lebo vďaka tejto akcii sa mi podarilo dostať sa k ľuďom a organizáciám, ktoré majú veľce blízko k motorizmu a to ma tak oslovilo. Chodil som na vysokú školu, kde som do začiatku potreboval asistenta, ktorý za mňa robili veci, ktoré som nezvládal, ako poznámky a podobne. Ale neskôr sa vytvoril taký dobrý kolektív spolužiakov, kde sme si navzájom vedeli pomôcť, takže keď bolo treba vypracovať nejaké otázky, vypracovať a pozháňať nejaké materiály, tak ja som ich pozháňal, pripravil a celá tá partia
medzi oddeli úlohy a cítil som sa ako rovnocenný člen. Veci, ktoré si viem urobiť sám, si robím sám a nikoho neotravujem. Keď potrebujem pomôcť vecami, ktoré si neviem urobiť, tak až vtedy volám okolie, aby mi pomohlo. To je jak charitou. Aj charitu treba robiť tak, že nie len brať, ale treba aj vedieť dávať. Či som šťastný? A môžem povedať, že áno, pretože robím to, čo ma baví, to, čo viem. Mám okolo seba dobrých ľudí, tak môžem povedať, že som šťastný. Časť výťažku z tohtoročnej zbierky poputuje aj na tento účel. Pomôcť môžete aj vy, a to zaslaním SMS v tvare DMS Medzera krídlo na číslo 877. Ďakujeme.